Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom novom videu a ako ste si už určite všimli, dnes budeme piecť klasický linecký koláč. Budeme na to potrebovať 175 g hladkej múky, 150 g práškového cukru, 3 žltka, plus 1 žltok na potrenie, nastrohanú kôru z jedného citrónu, 1 čajovú lyžičku mletej škorice, 150 g masla a 300 g džemu z červených rýbezlí. V miske si zmiešame múku s práškovým cukrom. Pridáme dobre našľahané žltka, kôru z citrónu, lyžičku škorice a maslo. Začneme si miešaním spracovávať cesto. Ja som ho najskôr teda takto premiešala a potom ho ďalej vypracovala rukou, až mi vznikol takýto akoby bochníček cesta, ktorý si dáme do sáčku a uložíme na hodinu do chladničky. Po hodine si cesto vyberieme, oddelíme z neho zhruba štvrtinu, ktorú vrátime naspäť do chladničky. Zbytok cesta si vyválkáme na hrúbku 0,5 cm. Keď máme vyválkané, cesto si prenesieme do kruhovej formy, kde si ho rovnomerne vyskladáme. Pritlačíme ho zvlášť pri okrajoch a odstávajúce vlastne časti cesta si odrežeme s nožom. Dno si popicháme vidličkou a rovnomerne potrieme džemom. Zbytok cesta, ktorý zatiaľ odpočíval v chladničke, si tiež vyválame. Radielkom ho pokrájame na prúžky a z tých potom vytvárame na koláči mriežku. Cesto potom potreme žltkom a dáme piecť do rozohriatej rúry na 180 stupňov na 30 minút. A tu už máme hotový upečený koláč. Necháme ho dobre vychladnúť a môžeme podávať. Prajem dobrú chuť!